Vtáčiky čvirikajú. A my sa teraz nachádzame na Nátrskej ulici, na cyklotrase, ktorá vedie cez celé sídlisko Vlčince. Je to jedna z mojich najobľúbenejších lokalít a my sme tu pre vás prichystali veľmi pekne zrekonštruovaný investičný jednoizbový byt, ktorý sa nachádza v tesnej blízkosti tejto cyklotrasy na Záborskej ulici v bytovom dome, ktorý sa nachádza tu za mnou. No a my si ho teraz ukážeme, takže nech sa páči. Takže tento byt má výmeru 39 m², je po kompletnej rekonštrukcii, vrátane kuchynskej linky, tam má aj umývačku riadu, je tu všetko úplne nové. Poďte sa so mnou pozrieť, ako krásne v tomto byte zrekonštruovali kúpeľňu. Sú tu takisto nové stupačky, obnovený bytový dom, nový výťah, veľmi, veľmi dobrá lokalita. Ako vidíte, tak tento byt je zase dispozične trošku iný ako ten, čo sme si ukazovali minulé. Byt má teda kuchyňu a v tejto časti izbu, ktorá môže slúžiť ako spálňa alebo ako obývačka. A výmera je teda 39 m². Tento byt pravdepodobne už dnes alebo zajtra bude rezervovaný, takže len aby ste videli pre obraz, že čo viete s tým bytom spraviť. Cena tohto bytu konkrétne je 117 000 eur. V prípade, že by ste ho chceli financovať hypotékou, tak budete potrebovať 23 500 z vlastných zdrojov, 93 500 vám vie požičať banka. Pri 30-ročnej hypotéke so 4,5% úrokom vám mesačná splátka vyjde tesne pod 480 eur. No a takýto pekný byt viete určite prenajať aktuálne aj s energiami v sume zhruba cez 500 eur. Ak by ste chceli kúpiť investičný byt alebo štartovací byt, niečo takéto, alebo niečo podobné, tak nás určite kontaktujte a spoločne isto niečo nájdeme. Takže ideme na ďalší byt. Pekný deň.